Tak, ideme naťažiť drevo. Ta nic živým jde. Zatracenie, podívej se, Johne. To je pozlacený strašák. Teď. To... Pojďme se podívat blíže. Tak, poďme. Strašák, strašáku. Kde zmizel? Tam je! Zmizel. To je žena! Ty máš taký istý meč ako zlatý strašák. Pičoka. Nasledujte ma. Dobre, budeme ťa nasledovať. Ideme. Čo je? Čo sa stalo? Teraz sa Dingo zdá, že dostane odtiaľto. Pojďte prvé. Čo teraz? Poďte von a ťažte kvety. Nechcem ťažiť kvieta. Musíme ísť ťažiť kvet. To je sklad klípelov. Zlatý strašáku, please. Staví klípely. Jak jelibo. Máme šanci na únik. Áno, máme, poďme. Brm, brm. To je jak tá hra s motorkami. Teraz nás určite nedohoní. Hej, Zatracenie. kluci, nebakstre, jenom neublížím. On nám neublíži, tak tam poďme. Pane strašáku, tady sme. Ahoj. Ublížím vám. Pane strašáku, za vami je pavouk. Za vami je pán pavoučík, kvěťák. Ja vám pomôžu. Ja vám taky taktéž pomôžu. Dobre. Si hrdina, tady máš odmienu. Prašti ho. Pane Strašič, prosím vás, poviete nám príbeh? Poviem vám, jak som začínal, keď som bol mladý. Keď som bol malý chlapec, hrával som sa na pieskovišti, no v tom som zahliadol pána Strašiča, takého veľkého. A prišiel som k nemu a spýtal som sa ho, dobrý deň, ako ste strašili? Tak ja mu poviem, ahoj. Pán Strašič, naučíš nás strašiť? Samozrejme, poďte za mnou. Ďakujeme. Nemáte vôbec za čo. Ďakujeme, pán Stráži. Teraz vám ukážem, ako vystrašiť pána Kostiča. Postavte sa sem. Bude to bezpečné? Áno, neboj sa. Au. Au. No, a skáčte, teraz musíte skákať. A vystrašíte ho. Vidíte? Vidíte? On sa bál. On sa tak vystrašil, že vybuchol. Vidíte, dobre vám to ide. Hej ale, Vojtko. Môžete ísť na pravú skúšku, keď vystrašíte normálneho človeka. A kde ho nájdeme? Pán Strašič, tam vidím človeka. Áno, máš pravdu, tam je človek. Môžeš ísť... Strašiť pre mňa. Ako? Poďte vystrašiť a ja sa to naučím. Dobre, ukážem vám, jak sa to robí. Kukuk! Tak sa predveď. Pozerajte, budete na mňa hrdí.
To dúfam. Uzik, do toho, ty ideš, ty koko, ty Bratislava. Nie, čo je, ty koko? Vráť sa sem, ty čistar, ty koko, ty čistar. Čo to je? Pán Strašič! Ja to zvládnem za vás. Kukuk! Tak, deti, veľa ste sa to naučili zatiaľ, ale musíte prísť poslednou skúškou. Poďte za mnou. Dobre, pán Strašič. Tešíme sa. Máte sa na čo? Super, ja sa tak teším, plné Nie si dobrodružstva. taký zlý, ako sa vás hovorí, pán Poďte Strašič. vyliesť hore, ty kokos. Som na vršku. Jak je to pekne. To sú ohrem z tej slávy. Teraz, deti, musíte skočiť dole, nebojte sa, je tam voda. Dobre, to je dobre, že tam je voda, aspoň nás to nezabije. Au.